Ja som vzdelaním matematik a informatik. Po skončení inžinierskeho štúdia ma zaujímalo, či kvalita môjho vzdelania je dostatočne dobrá, tak som sa rozhodol, že si spravím stáž v náhodnej firme na svete. Motika vystrelila a dostal som sa do firmy, ktorá sa volá DLR. Až keď som tam sa ocitol, tak som zistil, že sa vlastne jedná o nemeckú vesmírnu agentúru a strávil som tam príjemné 3-4 mesiace počas letnej stáže. Potom, keď som sa vrátil späť do Bratislavy, študoval som na doktorandskom štúdiu a paralelne popri tom som pracoval v Nemecku ako externý spolupracovník. No a po akurátku skončení môjho doktorandského štúdia som sa dozvedel, že veľa ľudí z firmy DLR odchádza a dostal som ponuku trvalej pracovnej pozície v Mnichovskej sekcii Nemeckej vesmírnej agentúry. Môj odbor je robotika. Som na inštitúte robotiky. Som tam zodpovedný za sekciu robotiky, ktorá sa volá senzorika. To znamená výroba senzorov, čiže to, ako roboty vnímajú stav seba a svojho okolia. A tieto roboty sa používajú vo viacerých prípadoch použitia, napríklad pre prieskum ťažko dostupných lokalít, ako je napríklad planetárny povrch alebo oblasti postihnuté katastrofou. Čo sa týka robotiky, určite ľudia majú podľa mňa pocit, že roboty sú ďalej, ako v skutočnosti sú. Sú také tie videá toho, ako šťuchneš robota hokejovou palicou a on spadne, ale mu to nevadí a sa postaví. Samozrejme, že firma Boston Dynamics má takých robotov a vie to spraviť, ale to nie úplne znamená to, že s týmito robotmi teraz do 2 rokov ich uvidíš, ako kráčajú na ulici vedľa teba. Tá technológia je stále ešte veľmi, veľmi nezrelá a je celé vo vývoji. Samozrejme, ja si myslím, že popularizácia vedy je dlh vedcov, ktorý vyplýva z toho, že väčšina vedy je hradená z verejných financií. Ľudia súhlasia s tým, že časť štátnych rozpočtov pôjde na rozvoj vedy a majú tým pádom podľa mňa právo vedieť, čo sa s tými peniazmi robí, aké sú, ako sú tie peniaze investované, ako končia a aké sú výsledky na svetovom poli, ktoré tieto investície prinášajú. To je rozumná otázka, ktorú by si mal každý daňový poplatník klásť a mal by si zodpovedávať sám za seba, či toto je tok peňazí, s ktorým je on spokojný alebo nie. V prípade, že áno, výborne, v prípade, že nie, mal by z toho vyvodiť politické dôsledky.